Takže čaute dámy a páni, pri pokračovaní fajnovej hry Close to the Sun nebudeme zbytečne vykecávať, poďme sa na to pozrieť. Hey, it's Aubrey. Anything from your sister yet? No. I'm worried. She should have radioed in by now. The lockdown is likely blocking her ability to transmit. She's probably fine. So, is now a good time to ask how Ludwig knows your name? Maybe he mistook me for someone else. I'd rather not think about it. Still, he didn't know your name. So he must be somewhat aware of what is... Aubrey, help! I'm on it! Sit tight! Still moving, Aubrey. Stop the car! I'm trying! Aubrey! Jump! Jump, Rose! Thanks, Aubrey. That could have gone bad. A second later, and... So, where am I? I've got some good news, and some bad news. What do you want first? Bad news first, always. Okay, well, I thought I would be able to take you all the way to your sister in the Biolabs, but that obviously won't happen. The good news is, I know exactly where you need to go to get there. Also, I can provide you with this. No, takže sme sa dostali na takýto... A light at the end of the tunnel! You get it? A light at the... Anyway, just follow the tunnel until you reach the station. Up ahead. That sounds easy enough. I will go towards the light. Ha! Great! I'm going to fix a few things here on my end. I'll check back in a bit. See, Benny? I told you she'd get it. Go towards the light. Ha! Ja by len ľúbe vedieť, čo ste opraviť. Dá sa aj seba, alebo... Vodíšku to máme, počkaj. No, to som mohol spraviť aj hneď, ne? No, ideme tajto dole a uvidíme, kde sa dostane. Nada, kamo! Ty to pekne. Zostaň a nič nerob. Jaj, takto. Pardon, madam, musel som to spraviť. Ale famózne tá hra vyzná. No a už je ten rebrík opravený, a tedy nebo. Les hore, les Rose, les. Tady to nepozor, neopál sa, horúce. Ajme pomaličky tady to, si prejdeme, fajnovo. Ešte stále som nepochopil, čo sa stalo na tejto lodi. Ako nejakého tušáka mám, ale... Zatiaľ to není nič svetoborné. Mám takého tušáka, že Nikolás... Aubrey, yeah, I'm at the station. Where do I go from here? You're at the tech labs. I've already rerouted power to the section you're about to enter. I took the liberty of overloading a few select doors to help guide you towards the biolabs. Simply go with the flow, but bear in mind that I couldn't get the
thought so. Watch your step. Okay. Anything else I should know about this place? Well, it's probably not going to be pretty. So, you know, hold your nose. Benny smelled while he was alive. But let me tell you, decomposing flesh has a poignant odor all of its own. Isn't that right, Benny? Yeah? He's like a tulip of death. That's kind of morbid. You sure you're okay, Aubrey? I'm using my best friend's dismembered arm as a back scratcher. Of course I'm not okay. Just continue through the tech labs. I'll be back in a bit. Čo povedal? Ruku svojho priateľa, aby sa poškrabal na chrbte. Káma, to je sakramensky morbidné, jak svinia. To nemyslíš vážne, Aubrey. No počkaj, máme tu niečo, čo môžem zobrať, alebo... Počkaj, čo je toto? Povrch vybavím zahrnú široké rozbitý bez roda, a nie. Len nejaké technické papíry, ktoré nás nemusia zaujímať. No, ale mohli by sme sa už... Konečne odtal to je niekde dostať troška pohnemerov, zano. Takže iba dole. A dávaj, uvidíme, čo tam nájdeme, moja zlatá. Kámo, ale to je pekne veľká továrnička toto. To si teda povím. Ty vágo, kade mám ísť, akože tady to. Takto. Môžem ísť aj sem, alebo... Idem sa pozrieť tuto, že čo to vlastne... No, počkaj, ale ja tam nechcem. To je niečo o počasí. Haló? Ja, to je výťah, ja, čo tu je, voľu? Počkaj, ale na tej druhej strane voláka miestnosť, tam by som sa chcel ísť pozrieť. Neboli sme tu už? Ja, to je to na... Počkaj, takže ideme tady tam. Dobre rozdrápaný. A tu máme nejaké tieňe minulosti, ukáž, kde som. Ja som teraz hen tam. No dobre, ale kde by som ako mal teraz ísť, nechápem. These ghostly visions give me the creeps. How bad do you have to screw up your time experiment for the past to become visible in the present? Poďme sa pozrieť tuto. Čo mám? Jú. Čau! Divné. Idem vôbec dobre? Asi je, keď sú tu títo oné tiene minulosti. Vstup do technológie a nájde si cestu kade. No dobre, ale... Tu som nebol ešte? No to tak vyzýra, tak nie. Možno tu bolo čo zobrať, alebo... Nikola Tesla, čau kámo. Máme bolo čo zelené. Laboratórii, takže asi ideme dobre. Tak keď som si vyspreskúmať ešte pár miestností, ale tak... Evidentne máme za... Asi tady to, alebo... Nie? So, sabotage
triggered a quarantine that didn't manage to contain the danger. Fine, but there are too many bodies for one stab crazy psycho. I'm still missing something. What do you need symbol? Ako toto je tá laboratória, alebo... asi, hej. Až kde mám ísť? OK, tu sme to prešmedili a asi mám také dušako, že sa budem musieť vrátiť. Vrátiť tam... Čo bolo? Vrátiť tam, kde som bol. Haló? How's it going, Rosie? And what the devil is that terrible noise? Yeah, about that. Could you unpower this lightning machine ahead of me? I see what the problem is, but... Sorry, Rose. It isn't responding to my commands. Great. So what do I do? The thing you do best, my dear, you run. Just this time, avoiding the bolts of electricity at the same time. Isn't there a way to turn this thing off from in here, then? I was getting to that. On the bottom floor, there are emergency overrides. There are two panels. You will have to enable them both. That should calm the sucker right down. I'll check back in a bit, Rosie. This noise is giving Benny a headache. No super, takže ešte mám hľadať aj vypínače. Takže na spodnom... Na spodnom poschodí, lenže jak sa tam sakra dostanem na spodnom poschodí? To by mňa sakra mal sklpa ujmalo. Jak sa poznám, tak ja sa stratím aj v autobuse. Tak ideme na spodné poschodie, teda asi mám tušaka, že to bude tá chodba, kade som došiel. Locked. Zamčino. Zamčino. O mi nehovor, že ja budem musieť ísť ona. Nejak to vymáknuť. Lebo jak sa hovorí, nejak to vymňauknúť. Ale tak. A počkaj. A toto je to cesta, fajn. Ale bude sakra na figu zase. Líky donut inter, evakuačite ruky. Famózne, famózne. No fajn, takže musíme ísť dole. A tam volade nájsť tí vypínači, a to som teda zvedavý, akých nájdem. A mi nehovor, že to nepreskočíš. Takže sa musíme vrátiť tam, kde som bol, a určite to bude v tejto miestnosti, kde som chcel ísť. No, takže tady to cesta nevede. Čo tam mám skočiť? No tam je ešte jedna miestnosť, kde chcem ísť, ale tam sa asi tady to nedostanem.
Musím voľa čo vyšpekulovať, ale netuším, že kade ísť, alebo čo robiť. Počkaj! Gen tomu planelu, ale tady to sa nedostanem. No nič, takže budeme to musieť nájsť voláko. No nevadí, nevadí, voláko to vymákneme. A uvidíme, čo sa potom stane. Budúcnosť, future, to víš, Karlej. Ale tak kde mám ísť? Hej! Povie mi to volado? Čo je to? Čo to tu svieti? To nemá nic spoločné s tým, ale... Jak to prdeli a kde mám ísť? Na spodné patro, že to, jak sa tam dostanem? Ja bych to ako mile rád vypol, ale... Nevím kade. Tady to je volade cesta, čo by sa dalo prejsť, alebo... Ja to by musel všetko robiť odnova, a ja to nechci robiť odnova, počkaj. Aha. Takže tu sme zdedukovali, že tu nič nájdeme, takže ideme ďalej. Ešte tu sú ešte dvere, prečo to? Počkaj. Nemôžem. Takže jediná cesta je asi tadeto. Ale do mňa usmáhne. No nič, budem to musieť risknúť. Jako ja hovorím, nevyskúšaš, nevíš. Vlezeme si sem a utekáme, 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 utekáme. Fajn, toto môžem prejsť, kde sú tí vypínače? Aha, oni sú tu dole, lenže... Aj, tu máme rebríček. Dúfam, že ma teraz šmacne oný blesk. Kámo, ten rebrík bol taký dlhý, aké by mal vlesť do 12 poschodovej budovy. Nemôžem sa tu schovať, alebo... A prečo mám to žiaka, že tie vypínače budú na tom najhnusnejší prístupnom mieste? Kde ma to pekne vyfliaska. Počkej. Haló? Aha! Krásne, takže to by bol jeden, hej? A ešte tu volade, že vraj druhý. Dobre, som si myslel, že ten vypínač bude na tom najhnusnejšom. Ej, bež, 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 bež. Na tom najhnusnejšom mieste, aký to... Pekná mašinka. Bež, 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 bež. A? Čo sa stalo? Wow.
Pekne. Vypínať sme vypli. Asi by musieť ísť tady to. A čo včul? Takže les, šaný hore les, poďme, rýchlejší, ženská jedna. Rýchlejší nemôžeš ísť. No tak. No počkaj, ale. Ja som bol tedy aj celé. Takže ja som riskoval prdel a ono sa to dalo takto krásne obejsť. No ešte dobré, že som nedostal šľúbku. Nevadí, keď dám druhý run tejto hry, tak nebude se budem vedieť. Takže dávaj šaní, otváraj. A ja sa kúkem zi biten zi. Pokračuj tých chlapcov, alebo a to ši ade. No dobre. What was that? Ja by len ste vedieť, čo sú títo symboly. Ako nachádzam ich po celej lodi, ale ešte som zatiaľ neviem, na čo sú. Tak až by ste vedeli, napíšte mi to dole do komentára, pretože ma to sakramensky zaujíma. Žišo... šišmáriška, brbulka, výškát. Nad... to máme aké nové oň. Šani, si pohode? Evidentne pohode Šani není. Ale my ideme do ďalšej místnosti, čiže prdneme sa sem. Haló, Šani, otváraj! Prdneme sa sem a dávaj. Jú, haló, máte tu nejaký menší problém? Či bordel? Čo to je? Hej! Nedýchaj mi za chrbatom, kamo, lebo budem sakramensky a nasraný. Hej! Stop! Videli ste ho? To bol voľaký týpek. Kam, ale tu tých oných vecí je. Dejš ho ten mamlas. Rose, please come in, Rose. Ada! Rose! Oh, thank God, are you okay? I'm fine. What happened? I've been worried sick. My transmissions were being jammed, but I found a way around it. I assume Nicola got you locked up too. Yeah, but I got out. I'm almost at the biolabs. You're still there, right? Wait, you got out of the lockdown? How? I got help from that Aubrey guy. He's trapped too. He saved my life, so we need to get him before we leave. I promised him. Of course we will. But first, the research. They hold the keys to everything. Right. Did you manage to get the other half? No, it's in the theater. We'll pick it up together right after you for this goddamn surgery. All of the places Ada. To get locked up. I'm losing your signal again. Ada! Shit. Takže kde mám ísť teraz zas? Pokračuj technologickú laboratóriu kade. Že dobre, kade. Ten týpek tu zdrhol a vidím, kde sa tam zankol a teraz ja ako kde mám ísť? Aha. Sezam, otvor sa. Jo, tohto. Tak on sa tam chlapec ešte. Poprosím vážených občanov, ktorí sa tu valajú, aby zostali na svojom mieste, áno. Nerád by som došiel do kryšku s nejakým kvázi zombikom, alebo... Takže tu bolo vzbúra, kýhoďa sa tu stalo volačo. Takže to taká panek. Prečakujeme troška, že čo tu všetko je? Ugh. Noha. Kámo, tu muselo byť teda čoro moro. Takže fajn, zistím tu niečo, alebo pokračujem ďalej. Asi tu už evidentne nezistím nič, ale... Ideme ešte sem. No, takže zatiaľ ešte nič, idem.
Kámo, ty máš divný, hnusný pohľad v očach. Majte sa, dovidenia, odchádzam, pokračujte v činnosti, nenechajte sa rušiť. Čo to seká? Ugh. Kámo, ty mal venku snať všetko. Gentlemani, haló, je tu niekto na hazlíkách? Ado? Ešte aj hazle sú rozdrapané, ako... Čo tu robili, ako bojím sa dosť otvoriť týto dvere, ale tak... Á, fajn, sme v cajku. Á, dúfam, že zotriete to všetko dobré. Tu si ty šmejt! No, tak evidentne sa nám nepodarilo sa opýtať na pár vecí. Takže... Á, počkaj, mám pa... Jeee, to sa zbe kód voláky. Ukáž. Ha! Ha, nemôže vklinúť, takže to je 32-122. 32-122, no dobré, no že to teraz nájdem. 32-122. Fujky. No, som vedavý, či ten kód zabudnem, počkaj, ale... Odkiaľ to bol kód? Ja aj tuto som chcel ísť. Jeee, minečko. Ešte, že vím, jak sa to robí. Takže, jak to bolo? 3, 2, 1, 2, 2. Easy! Sme tam. Čo je tieho? Jako na spodných palubách toľko toho civilistov nebolo, jak tuto. Jako toto sú už tie vrchné paluby, ale to som toľko tých rozfafárených osôbek jako nečekal. Ukáž? Podivné symboly nasledujú, oni nemajú ani ponití na naši prítomnosti. Takže máme tu ešte niekoho, alebo nejak som sa v tom príbehu stratil. Najprv som si myslel, že ide len o voľnú energiu, čo Nikola Tesla akože kvázi tuto dáva ľuďom po celom svete, ale teraz tu ide o niečo vácej. Takže teraz ma tu sice kamenské zaujíma, o čo sa tu vlastne jedná. Kódy, voľná energia. Odri sa tu škrábe s kamarádovou rukou, ktoré má akože ako škrabátko. No, začína to byť divné, velice divné, divné, ako divné to bolo už od začiatku, ale... Slečná si asi slečná pohonení. Ale od začiatku to začína byť dosť divné. Počkaj, že tu som bol, alebo nebol, alebo mám tu ešte... Kámo, tu je tých miestností na preskúmavanie. Jako nechce sa tu veľmi zdržovať, radšej budem robiť tú príbehovú líniu, pretože... Jak som pozeral na long, how long to beat, tak robím alebo na nejakých 6 hodín a už nejaké 2-3 hodinky hrania za sebou máme. Čiže teoreticky...
Teoreticky si dovolím tvrdiť, že sme asi nejak v polke. Takže čistý herný čas by mal byť 6 hodín. No dobre, ale kde to máme teda ísť? Máte tu nejaký bordelíčok, ale ten bordelíčok by som chcel... Haló, je tu nejak... Oha, čo tu je? Točkaj, tu som bol. Za tým miestnosti podobajú. Kámo, to sa tu má vyznať. Prejdeme si to tady to. Kámo, ja neviem, či je za mnou veľa mňa, alebo to... to bol aký oný Nimando zase. Takže díky, kade, kámo, kade si mi ukázal, že mám ísť. Kámo, ale tá loď je sakramensky fajná. Dobrý deň, môžem sa posadiť? Máte tu nejaké pukancie, alebo... nejaký bordelíčok, alebo čo, nestaň na deň tu bolo čo zaujímavé, čo by mi obohatilo príbeh. Začkaj, tam kde bolo čo. Takže ideme sa pozrieť tam. Čo to máme, byla získaná nová položka do zbierky, no tak... Malože zaujíma položky do zbierky, keď neviem o čom sú to tie výkresy, ale tak nevadí. No, takže kudy kam? Takže tady je to. Aha, takže tady je. Tady je to. Haló, pustí ma tam niekto a idem prešmediť pokoj. Ale to môžem to prejsť, alebo dá sa to preskočiť, alebo... Počkaj, že by mi toto ukazovalo na cestu. Je tu nejaký vchod, alebo... Haló, pomôcť! Ja som za tu... za andem. Ani tu sú není dvere, ale tak teda na čo mám? Mi ukazuje, že... Že by som to riskol cez ten oheň. A to je nič, to preskočíš. Aha. Jo, prečo to, prosím ťa. Ale, nie. Nie, to nemyslíš vážne, že taký malý ohník nepreskočíš. To mi nehovor, no to máš malý ohník. Kámo, toto, ach. Toto bolo troška nedomyslené, ale... Jak sa tam mám sakra dostať? Počkaj. Že by niečo ma napadlo? Takže tady to nie. Že by ma niečo... Haló, slečna, nechytaj ma za nohu, hej, ja som skôr impact dostal. To nerob. Ale kde tam mám ísť? No dobre, ale... Wow! Koksver ma myklo! Čo to bolo? Dúfam, že tady utekali, uhlasili aspoň ten oheň, čo tam bol. Počkaj, týmto smerom šmejdi utekali, čo? Tade to utekali, ale asi cez tú miestnosť musím ísť. Že by? Počkaj, čo tu sú dvere? Ježiš, to ma ozaj nenapadlo. A tam predtým dvere neboli, alebo boli? Wow. I'm guessing that blue haze is the reason for the quarantine. Exo, whatever they call it. No, konečne vidím svoju postavu. V celej hre. A to, že som mal fešnú postavu. Pozri na to. Kamu. Jako chcel som ísť pozrieť ešte na druhú stranu, ale tak čo už. Ty si jaká silná, jako to mi nehovor, že dvihneš túto trubku.
Aha. To čo je? Aha, ty si teda... No, je krása vec. Takže berem roha, zase nevím, kde mám utekať. No, nevadí, ja to nejako dáme, ne? Počkaj, to som už dobre idem. Zavri dvere. Kámo, to koľko by musieť utekať ešte? Ale ja si to tu chcem pokúkať, hej. Kámo, tak trafíš ty dvere. Surgery room. Am I close? Yes, you are. I'm opening all the doors I can for you to get there now. There's an observation room right above the surgery. You should be able to see her from there. Anyway, go and say hi to your sister. The path should be open. I will, Aubrey. Thank you again. No a teraz netuším, čo zebrať. Nestihol som prečítať to slovo, čo by som mal zobrať. Sakru. Opatrne nik smer k operačnému sálu. Biologické laboratóži. No tak to bude mne poser. Kde to zase budem hľadať? To mi tá hra nemôže robiť toto. Ideme tady to? Že by to bolo táto laboratória? Alebo čo? Fujky, kámo to. Laboratórium. Nehovoril ten papšaj, že mi otvorí všetky dvere? Ale asi mi ich neotvoril všetky. Čiže to budem musieť obejsť všetko do kolečka. A pokúkať si to tam. Hej, Aubrey, ako si hovoril, ako si to hovoril, že mi potvára všetky dvere? Evidentne kašliš na to teraz, akože. Takže tedy toto nepôjde. Ako neutiekal som sa? Ladies. Ideme sa pozrieť. Haló? Ale ja tam hore nejdem. Tam bol ten babšajt, ktorý ho nechcem stretnúť. Kamo, vážne zakopneš ho mŕtvolu? Toto má, ako, čo s tým? Tam som bol. Teraz, ako, čo? Ako ešte raz?
k operačnímu sálu biologické laboratóži. A haló, tak to ako mapu. Ja by som uvítal mapu v tejto hre. Veď už sme si tá pani Gati stratili. Kámo, tá anomália rozpárala ešte aj krysy. Kámo, ako ten obry povedal, že nám potvára všetky dvere, lenže evidentne prdí na to. Jo, ja, takže sa tu pomotáme ešte chvíľečku a aj tu sa vlečovali na zemi. A no, tak to by si mal kámo zaujímavú vetičku, že ťa okúsali až na kos. No. Tak čo už? Servis. Laboratórium, však to nebolo otvorené. Alebo bolo? Viete, že som bol na začiatku, je to moja chyba. No dobre, ale však som tu a čo teraz? Mám si zebrať tú pilku? Mám si zebrať toto alebo? Indučná vlaka. A tu sú ešte živé krysy. Tak ako všetko to rozserovalo a tu sú ešte živé krysy. No fajn. Operačnímu sálu biologické laboratóže. Operačnímu sálu. A kde je ten operačný sál? Ja že mám ísť do laboratórium. Laboratórium je tu. A operačný sál je kde? No, evidentne asi všade, keď tak pozeráme, to sú všetci rozflakaní. Vejtech. Laboratóri, myslím, že operačný sál tam by malo byť z Surgery volača, ne? A toto je... Kámo, že je mrť veľký? No ukáž. Alebo to bude tá modrá volovina, hen tam čo svíti. Môžem sem ísť? A môžem sem ísť, oho. Čau, Tesla. Ukáž, čo tu máme. Vždy si pomýlim tlačítko. Sex mi čete za... famózne. Haló, slečna si pôjde, čo tu svítiš, na čo tu svítiš? A to vypadá jak živá, ešte. Helikoptérov, aeroplánu, tože... Slečná, ste v pohode? Keď nie, tak ja odchádzam. Dovidenia. Majte ma rádi. Urňajs. Jak som samikov. Jej, to je krásne. Lice. No dobre, ako kde je tu laboratórium? Bože, kde je tá operačná sál? Opatrenie dísme k operačnému sálu biologické laboratóže. Aj tak idí do hezlu, že tu máš dve laboratória.
Počkaj, tu som ešte nebol. Kámo, bude zakopávať o tým vrtuli. No, tu sú do lobes, to som si zase ja nevšimol. Ladies, počkaj, tam sme boli. Alebo neboli, no, ale ja ťa kašlem, idem sa hore pozrieť, čo tu je. Animal experimentation, weather control, time manipulation. Is there any research they didn't do here? Evidentne som asi išiel dobre, ale... Ďalšie do zbierky, takže dole to nenájdem nič. Kde sú tie laboratória? Main Station, Garden Labs. Cleaning room. S1 station. You are here. RS. To som z toho tento, neviem kde som. Keď ja sa dostanem sem hore a vôbec to ten oný, tak to bude niečo zaujímavé. Kok sa sraž, tie muchy všade. Krvi jak z prasaťa. Haló? No evidentne idem asi dobre. Haló, slečna? Fucking thing. Hey, language. Rose! Oh my god. My big sister is here. My big sister is here. Yes, she is. And we, dear sister, are getting out of here. Come on, how do I get to you? There's a door on your right, short corridor, stairwell. You can't miss it. I will be right down. Ada? I didn't do anything. Ada! Get out! Get out now! I can't. Rose, I can't. Rose, listen to me. It's okay. Really, it's okay. You're here for me. I will love you forever for that. But I need you to do one thing. Get my research, Rose. Save it. Go to the theater and get the second notebook. Together, they hold the keys to everything. You can fix this! Promise me, Rose. Promise me. Not like this. Promise me, Rose. No! Ada! No. I'm Robin. Tak to bolo pekne hnusné, dámy a páni. No, ja si myslím, že pre tú epizódku by sme toto mohli uložiť a pokračovanie na budúce, čiže díky, že si sledoval toto videjko a nezabudni na like, odber, pretože pokračujeme v ďalšej epizódke. Takže díky, že si sledoval a čau.